Keď hviezda z nebies spadá s jasnou žiarou za sebou, veď, že je úkazom, znamením, kométou. Buď v strehu a dozvieš sa, že kým úsvit nastane, tam hlboko v temnote niečo budí sa. Videli ste v noci tú kométu? Nie. A videli ste letie tú veľkú zelenú svetelnú guľu? Staroveký príbeh hovorí o záhadnej kométe a o legende, haló? Ktorá sa práve chystá ožiť. A ty si čo? Teda to bolo zaujímavé. Počula si ten rev? Myslíš toto? Nie. Nie. Faunia. Ak začuješ tento, bež. Víly zatrepocú krídlami a budú riskovať všetko. Niečo máš za ľubo. Kto ja? Celkom určite ty. Poznám ten pohľad. Ja som ho vymyslela. Aby zmenili osud údolia škriatkov? Dobre, dobre, len skús nekričať. Ja nekričím, letám dých. A získali priateľa na celý život. Nevravela si, že tá legenda nie je pravdivá? Technicky som povedala, že nie je taký, ako si myslia. Disney prináša. Pre údolie škriatkov by mohol byť hrozbou. Čo urobíš, ak ho nájdeš? Svoju prácu. Ale no tak. Už som vás niekedy vystavila hrozbe? Stále neviem sedieť rovno. Hľadať pravdu? Vyzerá podľa vás ako nebezpečný predátor? Faunia má len veľké srdce. To je všetko. Cítiť kúzlo? Musí odísť. Nasledovať svoje sny. Prvýkrát mi hlava a srdce vravia konečne to isté. Cililink a zver nezver. Vyzeráš ako kríženec Didelfisa marsupialisa a Bizona occidentalisa. Pľuje to. Asi sa celá vyhážem. Už onedlho.